Všade hovoríme, že prevencia je najlepší spôsob liečenia. To znamená, že tým, že sa budeme správne stravovať, správne žiť, mať správnu životosprávu, správny životný štýl, môžeme predchádzať chorobám, ktoré menujeme alebo označujeme za degeneratívne. Preventívne liečby je teda najdôležitejším miestom, kde každý človek, každý jednotlivec môže prispieť k svojmu zdraviu a zvýšiť efektívnosť liečenia vôbec. Bez preventívnej ochrany zdravia, bez preventívnej liečivej výživy, bez správneho životného štýlu nemožno uchovať zdravie. My vieme zo skúseností vlastných i životov našich príbuzných, že niektorí naši príbuzní sa dožili bez toho, aby jedenkrát navštívili lekára veku 90 až 95 rokov. Môžeme diskutovať o tom, či ich život je plný alebo neplný, ale náš genóm, naše genetické vlastnosti nás predurčuje k tomu, aby sme posúvali hranice nášho aktívneho života. Neexistuje prakticky žiaden vek, pokiaľ žijeme, o ktorom by sme mohli povedať, že ľudský organizmus nie je možný, nie je schopný aktívne pracovať, uchovať si telesné a duševné zdravie a byť iným nápomocný. Nie to byť iným na ťarchu. To sú dve rôzne polohy v myslení a v postoji každého človeka, že sú ľudia, ktorí hovoria o tom, ako presedeli v čakárniach, ako lieky nefungovali, koľko stáli a tak ďalej. Ale nehovoria o tom, nevymeňujú si názory o tom, ako si sami mohli pomôcť vlastným pričenením k tomu, aby sa ich choroba zlepšila. A to znamená, že my sme boli naučení na to, že za zdravie zodpovedá jedine lekár. Ovšem lekár je s vami počas prehliadok, dajme tomu 5-10 počas chirurgických zásahov a to ostatné, tá realizácia vlastnej liečby spočíva vo veľmi úzkom rodinnom alebo spoločenskom kruhu, ktorý sa stará o zdravie všetkých ľudí, teda aj vás. Obehová sústava je tedy veľmi dôležitým medzičlánkom medzi bunkami a tráviacou sústavou. Hlavnou príčinou chorôb obehovej sústavy vôbec sú choroby, ktoré nazývame aterosklerózne, od slova atem, skleróza, alebo arteriosklerózne. To znamená, je to termín odvodený od artérií ciev, ktorými sa vháňa krv srdcovým svalom do obehovej sústavy. Keďže ide o aterosklerózu alebo arteriosklerózu, si treba zapamätať alebo vedieť, že tieto látky, plaky, to sú oxidované, tzv. Nezdravé cholesteroly LDL,
ktoré sa vbudovávajú do stien ciev a tam sú potom povlečené nejakou blanovitým útvarom, vzniká plak. Tieto plaky môžu vzniknúť v rôznom období. A môžu pôsobiť aj vtedy, keď už hladina cholesterolu v krvi je nízka. To znamená, podľa výšky hladiny cholesterolu, momentálnej výšky hladiny cholesterolu v krvi, nemôžno usudzovať, či príčinou našich chorôb je alebo nie je ATM, tedy nejaký plak, ktorý zúžuje priechodnosť ciev a zhoršuje zásobovania srdca živinami a krvou. Ako náhle dojde k takému obmedzeniu, že množstvo kyslíka je nedostatočné, dochádza k tzv. Ischémii. Táto ischémia sa môže prejaviť v srdci, ale môže sa prejaviť v každom orgáne, pretože každý orgán je závislý od množstva kyslíka. Je to pečeň, sú to pľúca, sú to obličky, sú to ostatné orgány. To znamená, ischémia je spojená s obmedzením prísunu kyslíka. Ischemická choroba srdca to plne vystihuje. To znamená, že keď my máme ischemickú chorobu srdca alebo máme vysoký tlak, pretože srdce musí väčší odpor prekonať pri vháňaní krvi do obehovej sústavy ako za normálnych okolností, v dôsledku toho dochádza k zvýšeniu tlaku. Čiže kto má vysoký krvný tlak, automaticky sa predpokladá, alebo je podozrenie, že príčinou tohto z vysokého tlaku je ateroskleróza. Ateroskleróza, na tom sa podielajú tedy dva. Jednak tuky, lipoproteíny LDL, ktoré nie sú chránené antioxidami. A potom vápnik, ktorý sa dostáva namiesto toho, aby sa dostával do kosti, tam, kde patrí, alebo pôsobil pri iných systémoch, tak sa dostáva do artérií. Takáto artéria potom je nepružná, je tvrdá, nepodajná voči tlaku a môže spôsobiť vážne fatálne poruchy. To znamená, že všetky potraviny, ktoré majú vysokú hladinu tukov, vysokú hladinu takých tukov, ktoré zvyšujú podiel LDL cholesterolu v krvi, automaticky sú potenciálnym nebezpečím pre aterosklerózu. Čiže keď si vezmeme živočíšne potraviny suchozemských živočíchov, všetky tieto potraviny obsahujú veľké množstvo cholesterolu. Keď si vezmeme rastlinné potraviny, žiadna potravina neobsahuje cholesterol takéhoto typu. Z toho automaticky vyplýva, že keď si vezmeme, povedzme, klobásu, vezmeme si tlačenku, vezmeme si tvrdý syr a tieto potraviny často používame, automaticky musíme počítať s tým,
že tieto cievy sa nám budú postupne upchávať. Toto upchávanie neprebieha za deň, za dva, to prebieha roky. Ale, čo je teda podstatné, vyskytuje sa aj u detí v nízkom veku, vyskytuje sa aj u takmer všetkých tučných ľudí, vrátane tedy detí. Boli zistené vysoké hladiny cholesterolu u korejských vojakov, ktorí zomreli, a pri pitvách sa zistili, že väčšina týchto ľudí má vysokú hladinu cholesterolu, čo bolo veľké prekvapenie pre medicínu, lebo sa predpokladalo, že vysoký cholesterol môžu mať len starí ľudia, a to je ochorenie starých ľudí. Starí ľudia samozrejme umierajú na tieto choroby srdcovo-cievne skorej, pretože tam sa akumulačný efekt prejavuje. Ale čo je nové v tejto vedeckej oblasti, je to, že aj ľudia, ktorí sa zaoberajú, vyživujú vegetariánskou stravou, môžu mať ischémiu, môžu mať vysokú hladinu LDL cholesterolu, a to je spôsobené tým, že je narušený metabolizmus tukov vôbec. Takže či je veľa tukov v strave, alebo je narušený metabolizmus tukov, efekt je rovnaký.